Cesty severovýchodného Slovenska nás privádzajú k prameňom zdravia, nepoškvrnenej prírodnej scenérie, k nevyčerpateľnému kultúrno-historickému dedičstvu tohto nádherného regiónu, lemujúceho hraničnú časť Poľskej a Slovenskej republiky. Blížime sa k centru tohto svojrázneho kraja, mestu Stará Ľubovňa, aby sme po pár kilometroch jazdy vstúpili do zóny prinášajúcej okamihy relaxu, uvoľnenia, chvíle popredkávané spätosťou človeka a prírody. Práve sme prekročili prah obce Sulín, aby sme vedno s vami odhalili nielen jej romantikou voňajúce prírodné zákutia, ale aj bohatú históriu a modernou dobou poznačenú súčasnosť. Obec Sulín leží v hlbokom údolí Ľubovnianskej vrchoviny, ktorú svojou činnosťou vytvorila rieka Poprad, ako aj nespočetné množstvo okolitých horských bystrín. Pozostáva z 3 častí, a to Veľký Sulín, Malý Sulín a Závodie. Celá obec sa rozprestiera na čiare dlhej približne 10 kilometrov, v nadmorskej výške 380 až 500 metrov nad morom. Prvá zmienka o časti obce Veľký Sulín pochádza z roku 1306, kedy ešte patrila pod Plavečské panstvo. Založená však bola na území Ľubovnianskeho panstva, a to na zákupnom práve. V listine z roku 1338 sa spomína pod názvom Vila Zolong. Celá osada sa vytvorila a dodnes sa kľukatí popri Sulínskom potoku. Obecná časť Malý Sulín sa spomína od roku 1600. Nachádza sa pri rieke Poprad. Začias Rakúsko-Uhorska patril Veľký Sulín do Spišskej a Malý Sulín do Šarišskej župy. Ako posledná vznikla časť Závodie, a to okolo roku 1700. Sprvoti patrila pod obec Mníšek nad Popradom. K Sulínu bola pričlenená až v roku 1960, kedy boli všetky 3 časti spojené. Život v týchto končinách nebol veru ľahký. Obyvatelia Sulína sa v minulosti mohli popíšiť iba mozolnatými rukami a každodennou lopotou na poli. Zaoberali sa prevažne poľnohospodárstvom, chovom dobytka a tiež príležitostnou prácou v lesoch. Svedectvom o týchto krušných časoch sulínskej histórie sú dreveničky, ktoré akoby dodnes tížko šepkali modlitby a prosby k Bohu, jedinej útechy v živote naplnenom úmornou prácou. Symbolom pevnej viery k Bohu je grécko-katolícka cirkev postavená v roku 1879. Zasvetená je svätému archanielovi Michalovi. Túto dominantu obce charakterizuje novoklasicistický štýl s barokovými prvkami. Stavba je jednoloďová s rovným uzáverom svätyne. Úchvatný je interiér chrámu, ktorému dominuje ikonostas a oltár pochádzajúci z roku 1837. Ikonostas je drevená trojradová architektúra s cárskymi dverami. V jeho spodnej časti môžeme obdivovať obrazy od Jana Bogdanského z Dobromilu, ktorých zrod sa datuje do roku 1896. Zaujímavo pôsobí nielen zlatená stena, ale aj drevené ornamenty, ktoré v roku 1995 nanovo zhotovil drevorezbár Michal Hutník, rodák zo Sulína. Kazateľnica je klasicistická polychrómová drevorezba. Pozostáva z oblého rečnišťa, spojovacej dosky a zvukovej striežky. Na schodoch do kazateľnice sa vyníma výjav proroka Eliáša, vchádzajúceho do neba na ohnivom voze. Z každého kúta kostola dýcha láska, pokora a duchovná čistota.
Popri rozmanitých nástenných a stropných maľbách nás taktiež obkolesuje množstvo pôvodných, šťastie zrekonštruovaných obrazov s biblickou tematikou. Pokochajme sa pohľadom na ikonu veľvojvodcu Michala, obrazy znázorňujúce Jána Zlatoústeho, Gregora Bohoslovca, Bazila Veľkého a tiež na oltárny výjav bratovraždy Kaina a Ábela či množstvo ďalších sakrálnych predmetov. Dodnes je Sulínsky Boží stánok často navštevovaný, a to nehľadiac na dennú hodinu. Staroveké zvony zvolávajú k bohoslužbám veriacich zo širokého okolia. V blízkosti chrámu sa nachádza novopostavená farská budova a tiež cintorín s domom smútku. Sulín rozlohou svojho katastra 2016,5 hektára patrí medzi najrozsiahlejšie obce. V súčasnosti má 425 obyvateľov. Ich požiadavky sa snaží naplniť pani starostka Anna Hyľáková spoločne s poslaneckým zborom. Dvere hlavného stanu tohto velenia obecného úradu sú pre každého občana obce, ako aj jeho návštevníka, vždy otvorené. Podstatný rozvoj obce nastal niekoľko rokov po jej oslobodení, ktoré sa uskutočnilo 21. januára 1945. Elektrický prúd bol do obce zavedený v roku 1960, miestny rozhlas v roku 1962 a rok na to aj autobusová doprava. Prvý skupinový vodovod vznikol na Maľarovke v roku 1959. V roku 1976 bol postavený kultúrny dom Závodie a taktiež aj televízny prevádzač na prvý program. Sulín sa môže pochváliť aj širokou obchodnou sieťou. V obci sa nachádza niekoľko predajní potravín. Táto, poskytujúca svoje služby vo Veľkom Sulíne, bola postavená v roku 1965. Malý Sulín má predajňu v kultúrnom dome, ktorý svoju činnosť zahájil v roku 1972. Architektúru obce charakterizujú rodinné domy, pochádzajúce zväčša zo 60. až 70. rokov minulého storočia. Väčšina z nich prešla rekonštrukciou, aby tak svojím výzorom harmonizovala s novodobou výstavbou, prezentujúcou moderný architektonický štýl. Popri týchto priestranných stavbách so vzorne upravenými predzáhradkami môžeme v Sulíne vidieť aj bytovky. Prvá z nich, poskytujúca 6 bytových jednotiek, bola postavená v roku 1975. K nej v roku 1983 a 1989 pribudli ďalšie dve, síce s rovnakou kapacitou, ale s kreatívnejším riešením. Tradícia poľnohospodárstva sa v týchto končinách zachovala až dodnes. V okolitých záhradkách, sadoch a poliach sa s jarným slniečkom ozýva zvuk motík a erdžiacich koní. Pasúce sa stádo kôz, kravičky či iné domáce zvieratá prinášajúce všestranný úžitok sú v Sulíne a okolí takou samozrejmosťou ako vrčiace motory aut vo veľkomestách. V roku 1979 vzniklo v obci jednotné roľnícke družstvo, ktoré otvorilo dvere k zamestnanosti občanov Sulína. Najmä mladí obyvatelia, ktorí sa predtým sťahovali za prácou do miest, ostávali po vzniku družstva doma. Postavilo sa 21 domov, bytovky, sociálno-prevádzková budova družstva a nedávno aj nová maštaľ pre 100 kusov dobytka.
Významným článkom roľníckeho družstva je bačovňa. Nedalo nám, aby sme sa pohľadom na pasúce sa stádo oviec nepokochali aj my. Pri našej návšteve sa v Košiari vírilo 300 oviec a 80 bahníc. Bača aj s Valachmi vyprodukujú za sezónu neuveriteľných 50 metrických centov syra. Viete čo? Nebudeme ich vyrušovať, radšej sa v tichosti pozrieme na to, ako sa takéto chutné bochníky hrudkového syra alebo brinze rodia. Šum z určiacej vody sa nesie celou dedinou. Sulínsky potok, ktorý sa vlieva do rieky Poprad, je síce na prvý pohľad malý, ale zďaleka nie tichý a pokojný. V roku 1958 spôsobil v obci povodeň, ktorá zatopila časť Malý Sulín a v roku 2001 svojim vyliatím odrezala celú obec na 3 dni od okolitého sveta. Skrotiť tento živel nie je veru ľahké. S myšlienkou, ako ho využiť, prišiel pán Sergej Fidzina. V miestach, kde pôvodne boli kaluže tak hlboké, že kravy sa do nich úplne zaborili, vybudoval 4 rybníky, ktoré napája vodou z miestneho potoka. Pramenistá voda je priam ideálna pre chov pstruhov potočných a sivoňa amerického, ktorých sa pod hladinou rybníkov hemží vyše 65 000 kusov. Pán Fidzina spoločne so svojím kolegom, pánom Tyliščákom a 2 synmi Vladom a Vitalíom pretvorili tento kus nehostinnej krajiny na malý pozemský raj, v ktorom si každý návštevník za zvukov fontány a čľapkajúcich sa rýb môže na chvíľu odpočinúť. V priestoroch štýlového zrubu ochutnávame nielen grillované rybacie špeciality, ale aj znamenité vínko, ktoré prichádza degustovať široká škála turistov z domova a tiež aj zo zahraničia. Určite si aj my niekoľko chutných pstruhov odnesieme so sebou. Predtým však pánovi majiteľovi asistujeme pri povinnej obchôdzke a krmení týchto nemých tvorov. Voda a Sulín sú späté od nepamäti. Veď podľa povesti nesie dedina svoj názov od dievčatka s menom Sulinka, ktoré sa stratilo v lese. Jej plač bol taký intenzívny, že voda v potoku začala byť slaná. Víla tejto vode dala čarovnú liečivú moc a osade meno Sulín. Na každej povesti je kúsok pravdy. Svedčí o tom prameň liečivej vody Sulinka, ktorý vyviera na území obce. Táto minerálna voda, ktorej liečivé účinky ocenia najmä tí, ktorí podliehajú stresu, únave alebo trpia cukrovkou, dnou, ochoreniami žalúdka a horných dýchacích ciest, sa už v 19. storočí vyvážala do mnohých krajín sveta. V súčasnosti si z tohto prameňa zdravia môžete načerpať aj vy, alebo si naplnené fľaše Sulinky kúpite v ktoromkoľvek obchode na území Slovenska. Plní ich spoločnosť Sulinka, nachádzajúca sa na území obce. Dravé vody Sulína sú taktiež využívané na výrobu elektrickej energie. V roku 2004 bola do prevádzky uvedená malá vodná elektráreň, ktorej vlastníkom je Rimi, spoločnosť s ručením obmedzeným. Výkon tejto elektrárne je 750 kW. Nielen voda, ale aj oheň je živlom, s ktorým sa ťažko bojuje. O tom by nám mohli rozprávať členovia hasičského zboru, ktorý má v obci dlhoročnú tradíciu. Sprvoti sídlili v takejto, pred dnešok už liricky pôsobiacej drevenej požiarnej zbrojnici. Dnes majú k dispozícii nielen modernejšie priestory, ale aj techniku. O kvalitnej práci miestnych požiarníkov svedčí mnoho ocenení získaných tak na okresných, ako aj krajských súťažiach.
Ekológia je v obci na jednom z popredných miest, svedčí o tom nielen separovaný zber, ale aj športové ihriská zasadené do úchvatnej prírodnej scenérie. Najväčší dôraz je však kladený na výchovu a vzdelanie mladej generácie. V roku 1959 bola postavená nová základná škola. V súčasnosti ju navštevuje 18 žiakov v ročníkoch 1 až 4. K dispozícii majú plne vybavené učebne a samozrejme aj chápajúce srdce svojich učiteľov. Starší žiaci navštevujú 5. až 9. ročník základnej školy v nedalekom Malom Lipníku, do ktorého ich priváža školský autobus. Od júla 2002 boli školy delimitované obci. Vznikol nový názov, a to Základná škola s materskou školou Sulín. Tí najmladší obyvatelia obce si v priestoroch plných hračiek rozvíjajú svoju fantáziu, čím sa srdcu blízkym spôsobom, hrou, pripravujú na svoju ďalšiu životnú púť. Vonkajšie priestory školy umožňujú šantenie na detskom ihrisku alebo oddych v tieni košatých korún stromov. Sulín nemá núdzu ani o významné osobnosti. Za všetkých spomeňme aspoň básnika Juliusa Ivanoviča Stavrovského Popradova, ktorý si príjmenie Popradov dal podľa rieky Poprad. Zomrel v roku 1899 v dedine Čertyžné. Umeleckú súčasnosť obce reprezentuje ľudový rezbár pán Štefan Malast. Na jeho hospodárstve nájdeme koníka, kravičku či iný statok. Nečudo, veď práve z okolitej prírody a zo vzťahu k nej čerpá inšpiráciu k svojej tvorbe. Okolie Sulína je rovnako malebné ako samotná obec. Čo by kameňom dohodil, je mníšek nad Popradom, odkiaľ sa cez hraničný priechod dostaneme do susedného Poľska, ktoré od Sulína delí iba koryto rieky. Smerom na západ vstupujeme do mesta Stará Ľubovňa s dominantným stredovekým hradom a podhradím, v ktorého priestoroch sa nachádza jeden z najkrajších skanzenov ľudovej architektúry na Slovensku. O kúsok ďalej nás víta Pieninský národný park s prielomom Dunajca, čarovná jazda plťou či návšteva historického Červeného kláštora. V každom ročnom období prináša Sulín a jeho okolie nepriebernú spleť turistických, kultúrno-historických, ako aj športových zážitkov. Ak takejto ponuke podobne ako my nedokážete odolať, tak nech sa páči, vstúpte do jedného z mnohých ubytovacích zariadení Sulína. Jeho obecný úrad disponuje vkusnou chatou zasadenou do koloritu hôr a údolí. Chata poskytuje nielen príjemné prostredie, ale aj rázovité ubytovanie v 4 izbách zariadených účelným nábytkom. Samozrejmosťou je plne vybavená kuchynka, spoločenská miestnosť, ako aj sociálne zariadenia. Náročnejších hostí je vždy pripravený uvítať sympatický penzión Miro. Okolitá zeleň ovlaží srdce každého milovníka prírody. Posedieť si môžeme tak pod modrou oblohou, ako aj v luxusnom bare, štýlovo zariadenej predsieni či komorne a s dávkou fantázie ladenej reštauračnej miestnosti s krbom. Ubytovanie umožňuje niekoľko vkusne zariadených izieb, ktoré poskytujú azyl 9 dovolenkárom. K týmto lôžkam je možné použiť ďalších 9 prísteliek. Sulín. Miesto oddychu, prírodných krás, histórie. Sulín. Prameň zdravia a relaxu. Sulín. Oblasť, do ktorej sa každý už po krátkom zoznámení zamiluje, oblasť, do ktorej sa budeme vždy s radosťou v srdci vracať.